Vieš, ak sa robí? Do chlpatej menži a chleba chytí. Nebudeš púť, ona je... Ja neplujem. Ja som myslel vaginálne chlopy. Vaginálne. Tak potom sa porozprávame, ale ešte máš na to strašne. Hej, až pierogo. Florbalku, ako... Fortuno. Čiže na moju stranu? Ty kokos! Naozaj? Môže? Ne. Ja vnímu tým bočom. Ja sa pýtam jeho. Dobre. Kód. Naozaj? Na moju stranu? Riadnu vystrel. No a ja na tú stranu hrám. A ja nie. Chcel by som ťa vidieť, ako hráš hokej. Postavil by si sa na lak. A ja seba, ja mám rád, keď mňa ľudia proste trbajú. Piču. Nie. Nejdeš sa byť so mňou? Nie. Jednu priebem. Máš prvú ranu. A nie. Tu nemáš hokejkou. A nie. Báve, ty si mu jebol hokej kontakt. Ja teba vôbec nepoznám, takže ťa nemám rád. Ty buzverám. Ale ja som Rastu. Ja viem. Hej. Ja viem, ako to býva u vás. Dobre. Nevieš. Máš rokov. Dobre, tak aj ja ti poviem. Digong. Ivan mal ako tyč. Mal sa niekto zasmiať teraz, nie? Nikdy sa nezasmial. Čo si chcel povedať? Že máme ako tyč. Čo to? Nerozumiem. Čo poziruješ? Hrať sa môžeme, vieš, len Scrabble alebo neviem, hokej, ale kúde si von doma. Ale o čo ti ide? Čo chceš povedať? Skoďte v moreu. Ešte nie... Chod do toho učenku zasratého. Čo máš nesúť? Zerám si skribu. Povieš, že zasratý učený. Máš dve možnosti. Buď odídeš, alebo sám skočíš zrovna. Pardon, tri. Prvá. Odísť. Druhá. Sám skočiť. Tretia. Mňa? Nie. Jeho. Dobre, není to zasratý učenec, není. Tak som sa nepažuje. Niekedy áno, keď musíš. To máš Rostoslava. Máš? Čo to? Pelikán, čo krmí svoje vlastné deti vlastnou krvou. Ukáž, čo tam máš ukáž, ja chcem vidieť ešte. Učenci, A ja to chcem vidieť. Maďari, cigáni. Tu na nie je, vieš. Má cigáňov rád. Ja som z učence, vieš, Maďar. A ľudia hodne vedia učenci. Ale nie tu povedia, Maďar. Nevedia vôbec nič o učenci. No a čo tam máš na Ukáž, čo krku? tam máš, ja chcem vidieť. Prvú písovú zmienku o meste Lučenec. No ukáž. Ukáž, ja to chcem vidieť. Pelikán, ktorý krmí svoje deti vlastnou krvou. A on povie, že zasraný učenec. Máš tri možnosti. Buď odídeš. Ja idem tade. No, Nie, druhá úplne možnosť. jedno, kaďal odídeš. Druhá možnosť. No dobre, ja som to už Sám odvolal. skočíš. Odvolal som to. Dohromad. Odvolal A som tretia to. možnosť. Tak to zhodím. Odvolal som to. Chce tretiu možnosť. To by si spravil? Odvolal som. Dieťa, tehotná žena. Odvolal som to. To fakt? Hej. Prečo? Lebo keď niekomu jebe a nevie, tak nech nerozpráva. Dobre, Ale to máme pred chvíľou najkrajší. Najkrajší. skoro. Nie celý náš, čas. ale ty slabší. On je slab. A nebudem ho vidieť, ja keď ma zhodím. Ja ho nebudem. A to je bitka. No. A to vy zabijete. Nedávaj. Preto ukážem, Ale to je ako nedávaj. vtip. Ale to nás je nepokrytý. No a poď za To je učenský vtip. Ale to nás je nepokrytý. Ukážeš mi to tečovanie. Že To, čo máš ja na im mám krku. strašne veľa, vieš. Ale ja chcem... My to chceme všetko vedieť. Naozaj. My alebo ty? Počúvaj, ty buď radšej ty. Ty si to už posral, a som ti chcel podať ruku, tak si podám ruku, aby som to nezhodil. Dobre. Dívaj.
Však nevieš o Lučencene. A ty máš deti na Ja som tam hral. No, to je výborné, to vieš všetko. A máš na dieťa? Hokej, že na piku. Čo vraj? Že vraj, ty si ako Marcov z deň a noc tiež nevieš, že má dieťa. Chlapci, a vy fakt nemáte čo robiť? Máme, teba sledovať. Ešte nám aj slnko, to je kúpne zle. No, To je, každý to záber do piče. to normálne. Ja počúvaj, ale ty musíš ísť do toho najkrajšieho učenku. Otec mi sám povedal, že vraj som král času. Ja nemám nič iné iba čas. Ja som myslel, neviem, iba to jedno. Ja aj tak, že ty nemáš. Ty čaj. Ja Ty nemáš. čo je taký provokatér? Všetko krečakové. Môžeme to, odo mňa nikdy v živote nikdy. Ale raz tak dostaneš na piť, že to si nevieš ani predstaviť. Odo mňa nie, ale raz v živote. A to si pamätaj. Máš pravdu. Veľmi. Aj ty? Nie odo mňa. A ty už si dostal? Hej, veľmi. A už si dostal ty? A ty sa nevieš čo? Vieš? Ešte otázka, čo vám mám povedať? Ja neviem, ja nechcem skaziť mať. Počkaj, Môžeme sa rád potešiť, môžeme sa poďte spolu všetci a... fotiť. No jasné. Môžeme sa spolu Ja veľmi fotiť. si ma... Tieto pánky, vieš, A ja ich chcem. Môžeme sa spolu oceľová fotiť. špička, vieš, keď čopneš do hlavy a konec. To baví. Môžeme sa spolu. A tak má pravdu, ale nie je A, taký to mi retardácia, hovorí. má pravdu. Hej, to viem, asi ti Ako môžeme, ale... Prečo? dám na Facebook. Potom si veľká... No tak.